No, môžeme začať? Tak, môžeme? Taký pomaličké nahlas. Ty, Mikuláško, počúvaš. Rozrušená straka v lese čudnú správu všetkým nesie. Takú správu rapoce vraj neprídu Vianoce. Prekvapená veverička vyskočila spoza kríčka. Stará straka milá svetom práve vyriadila. Hlavou krúti aj zajkula, lamentuje oči gúla. Čo tlovíš, aké píky, vidia pečie medovníky. Medveď kráča po lese, túto správu nepíše. Brum, brum. Brum, brum. Dobre to má za novinu, veď ja chystám medovinu. Fifintina pani píška, vlkovi hneď šepce stíška. Tak čo kmotre premiluje, sme te zarýpali. Namračený vlčík sklikne, až sa straka z kurku vykne. Odkiaľ to máš chlebetnica, o neúni horia líca. Letí z mesta dediny, odtiaľ mám tie noviny. Vraj má každý iba zlatu, a my si len na parádu. Preto krásny Vianoc čas, už nechce prísť medzi nás. Tak zvieratka hotové, rozbehli sa kusové. Múdra sotva pomôža, ako sa sprísť Vianociach. A sovička ochotne takú radu poskytne. Vianoce sú iba tam, kde je láska domov. A keď toto nachystáte, určite ich privítate. Lásku dobro nachystať, jemu onu to robíte.